Čaute, volám sa Zorvi, som z Rádia Rapeš a som hlavným organizátorom Športového dňa 2015. Každý študent Žilinskej univerzity si tu nájde svoj šport, ktorý ho zaujíma. Tento rok sme si pre vás pripravili futbal, basketbal, volejbal, jumping a silovú súťaž Pretorian. Športový deň sa už dobrých 20 rokov odohráva priamo tu na Hlinách, tak pozeraj, čo títo naši športovci dokážu. Tento rok sa športového dňa zúčastnilo vyše 250 súťažiacich. Ďakujeme zúčastneným športovcom a všetkým, ktorí prišli podporiť túto akciu. Vidíme sa budúci rok.